Nachádzame sa na školskom dvore a prišli sa vyspovedať preto tu žiackej školskej rady Ota Stanka ohľadne zberom papiera. Takže o to, aké sú ceny za tento zber papiera, tie výherné? Tak súťaží sa hlavne za triedy a potom jednotlivci. A za triedy je prvé miesto jeden deň riaditeľského voľna pre celú triedu a potom ďalšie miesta sa určia podľa teda záujmu daných tried, ale bolo zvyklo, že druhá trieda vyhrala tortu a tretia mala motiváciu do budúceho roka. Odkedy prebieha tento zber papiera? Tak zber sme oficiálne spustili 18. septembra v pondelok a pôvodne mal trvať 2 týždne, teda do 29. v piatok, ale podarilo sa nám predĺžiť dobu zberu ešte o jeden ďalší týždeň, čiže vy ma zajtrajšieho dňa môžete ešte celý jeden týždeň nosiť papier. Keby chcem doniesť papier sem, tak čo musím spraviť? Tak keby sem chcete doniesť papier, tak sa musíte hlavne doniesť papier a seba. Teda to sú také dve základné veci, čo potrebujete. My vám ho tu navážime. Samozrejme, ak ho máte dopredu navážený, je to len pre nás robota menej a rýchlejšie vás teda vybavíme. A potom už len to teda umiestňujeme sem dozadu do kontajnera, kde to zbierame. Musím teda iba sem doniesť papier, alebo je iná možnosť? Dá sa urobiť to, že donesiete papier na zberný dvor, z ktorého teda máme vypožičaný kontajner, ktorý je smerom na Géňu. A ak tam donesiete teda papier, tam vám ho odvážia a prevezmu a sem donesiete doklad o tom, že ste papier odovzdali práve v tom danom, v tých daných zberných surovinách, tak sa to dá spraviť aj touto formou. Keby ste náhodou nevedeli, či ste vošli do správnych zberných surovín, tak sa pokojne spýtajte, či organizujú zber papiera pre Gymnázium Andreja Vrabla.